na dnešnejšiu jazdu. Ha? Jo, ale bojovo. No, tak prejde, nie? No. Hotový, už je hotový. Kaká, Fero! Kusy piči. Spotečka! Teraz tam nepadám, vidíš? To je na spotečku. Toto je parádna nahrávka. Toto je jak končí. Ideš? Lebo veľké kamene sú, vieš, na telo, vidíš? Zavesíš sa. Kamene tam, to sú ďore. Ale mňa tak hodilo, ja som celý stôl a tam hodilo, musel som ísť tam, vieš? Spatečku a vyjdi vonku, Fero. Tam musíš, lebo ja som išiel prvý. To vieš, že ma zavesilo a máš niekde sníli, tam ono je zavisla, naprava je... Jo, si Fero, be careful! Kamene stojí. Dávaj, tam choď. A doprava. A doľava vlastne. Koniec, Fero, okej. Koniec. Toto je konečná jazda, Fera. Fero, finito. Fero, stoj tam, sadni si. Fero, státe heď. Poďme na hlavu, čo robíš? Fero! Normálne sadni na motorku. Počkaj. Fero, sadni si. Vyťahneme ťa. Tam ja sa to vytočil som očím, mohol sedieť na nej. Hej, dobre. Hodíš hlavu, mu necháme, čo robí. Fero, sadaj na motorku, nie? Vyťahneme, nie? Hoď mu áno, možno, ne? No tak. Áno, akému to tam priniesem tam, nie?